Bol čas, keď som mala pocit, že nech robím čokoľvek, nikdy to nestačí. Snažila som sa viac, pracovala viac, dávala zo seba maximum. A výsledok? Stále rovnaký. Cítila som sa nedocenená. A ten pocit sa postupne preniesol do celého môjho života. Ako keby som sa točila v kruhu, z ktorého nevidím cestu von. A čím viac som sa snažila, tým viac som strácala zmysel toho všetkého. Vo vnútri som však vedela, že existuje aj iná cesta. Len strach bol silnejší. Strach z neznámeho. Strach vykročiť. Až kým moja frustrácia nebola väčšia než ten strach. Vtedy som si povedala, dosť. Uvedomila som si, že ak nič nezmením ja, nezmení sa nič. Naopak, bude to len horšie. A v tom momente prišla príležitosť, ktorá so mnou hlboko zarezonovala. Myšlienka bola jednoduchá. Robiť to, čo robíme všetci, starať sa o seba, o svoje zdravie, o domácnosť, len vedomejšie. Vyberať si kvalitné produkty, používať ich a deliť sa o skúsenosti s ostatnými. A popri tom si budovať niečo vlastné. V tom momente som pochopila, že vlastne nemením celý svoj život naraz. Len mením uhol pohľadu a spoločnosť, u ktorej nakupujem. A napriek tomu sa zmenilo všetko. Prvýkrát som mala pocit, že moja snaha má skutočnú hodnotu. Že to, čo robím, dáva zmysel. A hlavne, že na to nie som sama. Od začiatku som mala podporu, vedenie, ľudí, ktorí ma podržali, keď som si nebola istá. A to bolo pre mňa neoceniteľné. Postupne sa začalo meniť aj niečo oveľa hlbšie. Začala som si viac veriť. Našla som si svoj vlastný systém. Tlak, ktorý som v sebe roky cítila, sa začal meniť na ľahkosť, na radosť. A potom prišlo jedno veľmi silné uvedomenie, že to celé robím v prvom rade pre seba. A že je to tak v poriadku. Bez výčitiek, bez pocitu sebectva. Prvýkrát som mala pocit, že si dobíjam vlastnú energiu tým, čo robím. Dnes môžem povedať, že som vykročila z temnoty do svetla. Robím niečo, čo mi dáva hlboký zmysel. Niečo, v čom sa cítim prirodzene. Stretávam ľudí, ktorým to dáva zmysel rovnako. Podporujeme sa, rastieme spolu. A tie momenty, keď mi zákazníci píšu, ako im produkty pomohli, či už v zdraví, v starostlivosti o pleť, alebo v každodennom živote, to sú momenty, ktoré si neviem vynachváliť. Preto v tom pokračujem. Pretože viem, že to má hodnotu. A moja vízia? Vybudovať silný tím ľudí, ktorí túto jednoduchú myšlienku budú šíriť ďalej. Pomáhať ľuďom žiť kvalitnejší život a postupne si vytvárať finančnú slobodu. A keby som mohla niečo odkázať sebe z minulosti, začni skôr. Ale zároveň viem, že nikdy nie je neskoro. Ani keď máš 53. Dôležité je urobiť ten prvý krok.